Zdravím vás u nové hre a ja som Neptunes. Toto je Cat Mario. Určite to poznáte, je to známe, je to rage hra, ale či sa naserem. Takže môžeme ísť. Je sa tam mačka a... to sme dobre spravili. Čo? Videl som z toho už let's play, takže niečo viem. Krci. Či ja som tu... to ste videli. Toto bude trochu dlhé. Mám taký pocit. Je toto možné? To ste videli. No. A viem, že toto musí byť nejaká kocka. Není? Ešte práve hovorím, že tam musí byť nejaká kocka a BUM! Do nej vletím. No už ma to trochu hnevá, ale ja som taký som ďaleko pán. Takže, akože tak. Skok. To viem, že to spadne. Takže. Zoberieme checkpoint. A avale backfly. Tu nič není. Vyskúsime sa. To peniaze. Som bohatý. Čeď? Čakaj, to musím dobre trafiť. Takže náskôr sa spozerať iba profesionálny let's play, ako sa dá prejsť celé, ale iba prvý level, viete. Teraz si ma už nedal, už nie si taký dobrý. Takže. A viem, že toto tu bude... No, nemáš. Nie. Ideme domov a BUM, meteor. Super. S tým meteorom ešte budeme mať väčšie, no dobře, trochu menšie problémy, ale ja som kľudný človek, ja sa nenechám hnevať. Takže, ja už som povedal, že ako sa kúdol som teda ako frajer a BUM. Takže BUM. To ste videli. Nie. Ja si myslím, že umrem. Akože by som to hre. BUM. Teraz to nejako ide. Ne. Tak vysoko. Čo tak vysoko ideš? Ináč, povedal som, že to už je rage, alebo pamäť mám, keď hrám rage hry, tú slabú a už ma to trochu začína štvať táto hra. Neviem, či počujete tú hudbu, lebo nebude taký dobrý, že vám to dám, alebo budem. Ale asi nie. Hra je tu taká otravná hudba. Takže chce bola Jeremo a BUM. Dobre. Zatiaľ som kľudný. Zatiaľ som bol kľudný. A čo je toto? Áno. Na čo skákať? Už sme milionári. Hovorím, sme úplne milionári. Takže, BUM. Ešte sa neozvem.
Takže skok, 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 skok a no počkáme si. A skok a počkať. Geronimo! Tak málo chýbalo. No 11. 11 úmrtí. Toto je moje číslo. To je určite moje číslo. 11 je super. Že? Počkať. Skúsiť sa. Tu, keď skočíte sem a ja som profesionál, viete, ja som taký profesionálny hráč, ktorý sa nenasere na takýto hlúp. Vidíte, nie, ujdi sa, si dá preskočiť. Prečo sa šmíka? Prečo? Odkiaľ sa zem, alebo tehla, alebo na čom to chodí? To je úplne chodiaca špina, na čom chodí. Ale nie, počkaj. Čo je toto? Počkaj, ja nechoď sem. Choďte preč. Takže. Peniaz, ten je dôležitý ináč. Takže. Takže tie blbé peniaze, určite 5 centovky sú tu iba, chápete? A za to nám dali, že tu máš výplatu, že hráš 5 centovka. Chápete? To poďte sem. Serem sa, poďte. Áno, tak za to. Skok, kúpišo. Tak, jedno som ma zabil. Takže pôjdeme úplne na kraj, tak a bum. Úplne profesionál som už. Ale prečo? To sa nedá. Nedá. Dobre. Takže ideme strieľať. Keď som už tam, no kde som? Keď nerozprávam, to úplne ide. Počkajte. Zameriame sa moje pózové miesto a bum. Počkať, úplne na kraja. Nie. Strich. Zase som tu. A teraz som už aj dvakrát umrel, alebo raz, ja už neviem. Už sa mi nechce počítať a... Dobre. Teraz úplný kraj. Kto je frajer, No kto je frajer? Ja, presne, tu máte ho. Ja som najlepší, I'm winner. No, takže, čo sa tu robilo robiť? Áno. A som tu. Dobre. No to, počkej. Dobre. Toto sa dá na krátky level. Dobre. Počkaj, ako som to dal? Nechápem. Dobre. Čau, hríbík. Ako sa máš? Tak. To je jeden je dielo, druhý je hríbožrav. Čo je toto? Dobre. Ďakujem. Tak. Čeť. Aha, viem, o čo tu ide. Dobre. By to tak išlo pre chvíľkou, počkajte. Neviem, o čo tu ide, no.
To tak preskôr išlo. Frajerino. Easy level. No. Necháš ma aspoň začať, aby som povedal. Bolo to easy level a tak. Bum. Bum. Čiaj, tento hríbik je trochu iný, aký je. Počkej, tak to vidieť ešte raz. Keby som neumrel, aby som to videl ešte raz. I'm here. Dobre, už sa mi to veľmi nechce, tak ja už iba... ja už tu iba... Vidím, že tie stereohubičky si dali a nie iba môj... Ja už nechcem. Iba nie môj, iba ja, ale aj tak iný. Že... A čo je toto vlastne? Stena. Takže, čo? Ideme. Ja som taký šťastný, som chcela toto zahrať. Dobre, už mi stačilo. Mám nervy, pokruk. Ak sa vám toto video páčilo, nechajte like, odber, zdieľajte toto všetko, lebo vás ešte viac naserem. A ak chcete ďalšie videá z tejto Rage, Super Rage hry, tak musíte dať 25 miliard lajkov. 25 miliard, presne, 25 miliard lajkov. Keď tam nebude 25 miliard lajkov, nebude ďalšie video. Nebude. No. Keď nebude 25 miliard lajkov v mojom jazyku, zoberte si Neptuno staromiešančinu. Áno. Neptuno staromiešančinu. To je najlepšie jazyk na svete. No a... Dobre, tak ja som asi... Keď som rozprával, umrel 100-krát a ja nebudem zdržovať. A dosť. To je rage, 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 rage. A ja som sa buchol aj do ruky. Hra. Takže ak sa to páčilo, dajte 5 lajkov. Ak nie, dajte 0 dislajkov. Čaute.